sneží, ale začal už odmek, takže takto to vyzerá, že už po tých vrcholčekoch alebo ostatné zatopí sneh. To som musel rozházať, lebo tento muľo, čo to tam odházal, mi to dal pred bránou, ohňak jebnutý, brán sa už dá otvárať. Dobre. No a toľko snehu napadalo hodne, toto som nehal susedovi, nech si spraví sám. No, tá fréza mohla byť ako by nevarí. Rastie maka, toto som otriasol. No pozrime sa, šiapka na tom stole. Alebo tuto na tomto. Je to meter. A stále padá. Ale už padá meký. Odmek. Takže aby sa dalo autom chodiť, nič sa nedá robiť, chudečka, hniezdečka, sikorečky, no nemám čo hrať. Ešte raz si tam aspoň po tú bránu a potom Monike tento spravíme. Ja musím, aby som mohol drevo brať odtiaľto. No už 1/3 dreva sa míňa. Hej, stačí tam, aby sme mohli... Hej, dobre asi. Tak, môžeš, kľudne. Nie, jasné, Rastík, to je dobré. My len, aby sme mohli chodiť autom, lebo toľko snehu, vidno všade, koľko toho napadalo hlavne. Takže sa nedá nič robiť. No. Snehu a snehu. Kalamita. No nevadí, ale aspoň sa to rieši, to hneď vidno. 24 dní toľko snehu to ani Boh nevidel. Ani sikorečky teraz nevidno. Tam tí makajú, robia, no ale toto je za robota pre nás. No musíme do toho drhnúť, lebo sa nedá tak toľko to snehu. No, a ty čo tam robíš, nech sa ťapoš? Ty smrady. No, je tu dospelé, ešte s tým kúrením dať. Toľko snehu ešte som nevidel napadať, čo som tuto na tejto záhradke. To je hodné. A čo si bude aspoň tento naša.